tam boli. Tam, kde ukazuje. Ja neviem, na hľadačku volala som ťa a potom som. Ja niečo chceš, papa, či nechceš? Tátu, máme pitu. Zliezol, ale nikdy som nebol taký ten lezer, že proste viem niečo alpinisticky, že niečo tak na mojej hranici, že proste keď dojde mi nejaký blok a ja potom výrazne som horší, ja už to neviem vrátiť, že proste už sa mi ten deň nedarí, neviem to sa rozhodnúť, že to nejak prekonám. Idete? A tým pádom, no tak poďme kľudne my a vy ešte sa pohrajte. Ja sa svoje cítim aj keď ich obieham, vieš, že to je druhá vec, že ja mám ten